Keď sme vyberali bývanie, nové bývanie, keď sme chceli z bytu, lebo bývali sme v mestskej bytovke, tak vyberali sme si dom, pozerali sme po akom pasívnom bývaní, alebo proste volačo aj úspornejšie na energie a ohľadom aj mojej práci, tak volačo zdravšie. Pozerali sme viaceré projekty, našli sme aj prakticky domy od Talpa House, krátkodomy, a časom sme sa rozhodli, že by sme to išli aj vyskúšať. Popri tom sme vyberali aj pozemok. Jedny z takých otázok vždy boli také zaujímavé, jak bude fungovať hydroizolácia, jak bude odizolovaný, keď je celý dom pod zemou. Ďalšia vec, aj držanie teploty. Jaké budú teploty v dome. Ale nie, že ani obavy, len človek nevedel. Takže po prediskutovaní týchto otázok tak obavy prakticky zmizli, takže sme sa pustili potom do projektu. Prvé dojmy boli dobré, na to, že sme v dome žiadnom predtým, aspoň teda ja som nebýval, tak dojmy boli dobré. Je tam bol veľký priestor, o moc väčší, jak bol v byte. Teploty aspoň teda v spálniach boli príjemnejšie a lepšia vlhkosť. Oproti bytu to bolo teda cítiť. Ja to vnímam hlavne pri tom spánku, alebo v tých spálniach proste je tam iná klíma, keď sme spávali v byte, kde bolo možno voľaká 30 stupňová alebo 30% vlhkosť oproti tomu, jak je tu, keď sa nám pohybuje vlhkosť okolo tých 55%. Je to cítiť proste. Vetráme väčšinu, normálne si ráno vyvetráme na pár minút, keď je potreba, keď je vydýchaný vzduch alebo čo, ale tak máme tu stále vetranie. Myslím, že v priebehu dňa není voľaký problém, že by sme museli vetrať, alebo proste, jak potrebujeme, si vyvetráme. Tepelné čerpadlo tu máme akurát vnútorné, na ohrev prakticky teplej vody. Ale rekuperácia, myslím, že nie. Aspoň teda nemám taký pocit, že by bola potrebná, keď máme stále odvetrávanie. Hlavne ten priestor, aj by som povedal jednoducho zeleň okolo domu napríklad, že keď sme chceli zbývať, nechceli sme bežný dom, ktorý bude mať okolo domu meter plot, že proste chceli sme byť troška viac spätí s tou prírodou, alebo proste viac zelené okolo domu mať. Svetlo v interiéri je, myslím, že super. Skôr zadné miestnosti, ako sú napríklad vecko, kúpeľka, tam trávi človek, myslím, najmenej času, kde prakticky nemáme spravené žiadne svetlíky, ale myslím, že nepovažujem to za potrebné, keď v tých miestnostiach fakt trávi človek. V byte sme napríklad v kúpeľke dlhé roky svetlo nemali a ani to nebola voľaká požiadavka, že musíme to tam mať. Myslím, že podchlaďovanie ani nič také nepociťujeme. Keď svieti slnko, tak je to rozdiel zase v tom, že nemusí sa ani tak kúriť, že proste cíti to teplo, jak ide cez tie okna. Absolútne necítiť, že by slnko pálilo. Aj keď sme pri okne, je cítiť príjemné teplo, ale není cítiť, že by sme fakt, že bolo horko vedľa toho okna, že sa k tomu nebudeme mali približovať. No tak žiadny strom nám zatiaľ na dom nepadol, ale tým, že sú aj veľmi kvalitné okná, tak tuto v tej doline mávame dosť aj veterno, takže aj vietor a takto proste za tými oknami je ticho. Máme fotovoltaiku, potom je to vnútorné teplné čerpadlo na ohrev teplej vody a na kúrenie je normálny výmenník s vodou, prakticky so špirálou. Myslím, že áno. Je to určite, robí to aj to miesto, kde je ten dom postavený, že to není úplne klasická radová zástavba. Je tu viac, hlavne tej zelene je viacej. No. Ešte je to taká polostavba, ale není to dokončené, ale určite je to lepšie, jak bežná radová zástavba.
Je to lákavé. Kým toto dosiahneme, ešte to asi potrvá. Teraz momentálne, keď sledujeme aj fotovoltiku, jak nám pracuje, teda je to veľmi, veľmi krátky čas, nie je to ani mesiac, tak ideme teraz na voľakých 75-80% na vlastnú sebestačnosť s energiou. Budeme určite atakovať tých 100%, aby sme mohli byť sebestační. Myslím, že je to dostatočné to chráni to súkromie. Prakticky aj tá terasa bude slúžiť hlavne na oddych pre rodinu a tak určite nikto nechce byť, poviem to jednoducho, jak na výstave. Takže ten koflík, aj keď sa človek pozrie prakticky od brány, od cesty, tak myslím, že to dostatočné súkromie spraví. Ešte keď tam bude voľaká zeleň v koflíku zasadená, takže budeme mať terasu pre seba. Výstavba hrubej stavby bola, by som povedal, aj dosť rýchla, že to veľmi rýchlo aj utieklo. Myslím, že keď boli aj voľaké, ani by som to nenazval problémami, ale proste keď sa voľačo riešilo, tak nebol problém. Vždy sme sa dohodli veľmi rýchlo a myslím, že nebol žiadny problém taký.